Môžeš. No, takže čaute ľudia, dneska vás zdravím u nového videa. A dneska to natáčam na Lukasovom kanáli, lebo mne sa tam stala nejaká chyba na ten telefóne, tak proste je to na Lukasovom kanáli a pýtaj sa ma otázky. No, takže, čo je na jedlo obľúbené? Jedlo? Sladké torta a normálne je pražené mäso, no takto. No, kurácie. No, kurácie, niečo. Dobre, takže auto obľúbené. Auto, Pagani, Lambo trochu a ešte trošku by som stal také Porsche nejaké, také hociaké. No dobre. No, ďalej. takže pití. Pití je obľúbený čaj. Co? No, tak co? No, dobre. Čaj, minerálka a Coca-Cola a Sixo. No, takže futbalistu. Futbalisti je Hakimi, Vitina, Verratti, Leo Jakubovský, Alex Jakubovský a potom a to je všetko, tak proste a trošku je taký obľúbený, trošku je taký, no neviem, kto to je, trošku je taký... Dominika, ale čo furt chodíš, ak to sa nedá natáčať, furt takto robiť. Mbappé, no. No, takže, no pití už bylo, tak ja neviem. No, hry. GTAčko, Minecraft, Fortnite a také a ešte nejaké hry, hoci aké, neviem nejaké. No, takže, no športy. Futbal, trošku tak basketbal, trošku. A ešte ma trošku tak baví, keby také behanie trošku také. Rád tak bieham trošku. No dobre, ďalej. Takže, jaké je obľúbené? Čo ja vím, že na Slovensku jaké je miesto obľúbené? No, mesto. Nejaké, alebo nejaká dedina. Dedina je Jakubov a Jakubov je Slovan Bratislava, Žilina a čo sa ma môžeš opýtať vlajky? No, vlajky. Vlajky je Slovensko, Česko, a potom je Rusko a potom Rusko trošku, lebo tam je Putin a potom Poľsko, lebo tam je Lewandowski, on je tiež dobrý futbalista a čo ešte takého? No neviem, no. Dobre, ďalej. Takže, tak sa ti páčia domy. Ja je bytovka, alebo normálny dom, hotel, alebo niečo také? No, tak asi niekedy by sa chcem, akože by som chcel byť akože nejakém hoteli niekedy, ale na byte určite ne, však tam... No, že tam nic nemáš, tam si je. Však keď si na nejaké poschodí, tam ti hore budú furt dupocať a húčať, nejaké party, keď chceš spať. Tak podľa mňa normálny dom je najlepší. No, rodiny.